Čo si myslím, že je teda najväčší trik, ktorý sa veľmi často používa, je, že sa uvedie, že táto aplikácia alebo tieto formy digitálnej nejakej inteligencie, digitálneho pokroku, že sú zadarmo. No, zadarmo nič nie je, platíme osobnými údajmi a platíme súkromím. Prajem dobrý deň, vítajte pri novej epizóde relácie Teraz takto s Ankou Žitnou. Stratíme kvôli digitálnemu euru naše súkromie? Aj toto je momentálne téma týchto dní. Európska únia ide nasadiť digitálne euro a robí postupné kroky k tomu, aby sa zaviedlo. Doteraz sme diskutovali o smernici Chat Control, ktorá mala odpočúvať naše správy skôr, než ich pošleme. Táto neprešla. O tom, aké krehké je naše súkromie v tomto digitálnom svete, ktoré je ešte podporené zákonmi, budem hovoriť so sudkyňou Danou Jelinkovou-Dudzikovou. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pani Jelinková, dnes máme tému digitálneho eura, Chat Control, ktorý neprešiel. Budeme sa rozprávať o digitálnych nástrojoch, ktoré nejakým spôsobom môžu monitorovať naše súkromie, môžu monitorovať naše návyky, ktoré máme. Budeme hovoriť o pozitívach aj o rizikách, pretože oficiálne tieto digitálne nástroje sú nasadzované preto, aby v prípade Chat Control sa bojovalo proti sexuálnemu zneužívaniu detí. V prípade digitálneho eura a ďalšieho úradu, ktorý sa volá AMLA, ktorý vzniká vo Frankfurte nad Mohanom, ide zase o pranie špinavých peňazí, respektíve boj proti nemu. Ale skôr, než sa k tejto zaujímavej téme dostaneme, dnes vyšla taká zaujímavá správa, že bývalý eurokomisár, ktorý mal na starosti agendu právneho štátu a kritizoval Slovensko pre nedodržiavanie pravidiel právneho štátu, Didier Reynders bol dnes obvinený z prania špinavých peňazí, respektíve z legalizácie peňazí, išlo o nejaké herne a podobne. Môžeme k tomuto jeden komentár? Sledujete to? Samozrejme, že to sledujem a myslím si, že každý, kto nejakým spôsobom bol za posledné roky zapojený do fungovania právneho štátu na Slovensku, respektíve sledoval aj to, ako Európska komisia práve prostredníctvom tohto bývalého eurokomisára slovenský právny štát hodnotí. K tomuto sa dá povedať asi iba jedno. A bez toho, aby som bola nejaká moc kritická na začiatku k Európskej komisii, ale vzhľadom na tento škandál, ktorý je na stole a ktorý objektívne momentálne stále platí prezumpcia neviny, samozrejme, ale bolo vznesené obvinenie. Sú tu fakty, že 700 000 eur bolo vložených v hotovosti do nejakých lotérií, hry, stávok, že jednoducho tu boli nejaké obchodovania s obrazmi, so starožitnosťami, boli tu nejaké domové prehliadky vo vzťahu k tomuto bývalému eurokomisárovi. Za tejto situácie, keď súčasná šéfka Európskej komisie stále má nad sebou takéto mračno, a či sa jej to páči alebo nie, či bola odvolaná alebo nebola odvolaná, stále z morálneho hľadiska ona neočistila svoje meno, ani meno Európskej komisie a v podstate ani Európska prokuratúra, ani žiaden z orgánov neodstránili pochybnosti o tom, ako sa nakupovali vakcíny v miliardových veľkých číslach počas pandémie. Do toho dve rozhodnutia Súdneho dvora Európskej únie, kde jednoducho bola Európska komisia za toto pokarhaná a bolo jej rozhodnutie zrušené. Plus teda tento škandál s eurokomisárom. Tu je potrebné povedať, že úradníci Európskej únie v závislosti od levelu, na ktorom sa nachádzajú, majú istú formu, ako keby nazvala by som to, nie diplomatické, ale imunity. To znamená, že tuto je uvedené, že tento pán eurokomisár sa mohol dopustiť spáchania trestného činu ešte predtým, než išiel do Európskej komisie. Potom neviem, či ho nejakým spôsobom monitorovali alebo nie, lebo to je belgická polícia. No a potom v podstate ja som to vysvetlila tak, že skončil mu mandát, skončila mu imunita, tak sa teda do toho tie belgické orgány pustili. Za tohto stavu, keď si to my všetko vezmeme dokopy, plus nariadenie Chat Control tiež považujem za škandalózne a myslím si, že keby mu nebolo dané toľko pozornosti, mimochodom na Slovensku ste tejto pozornosti
sa tejto pozornosti venovalo len u vás, vo vašej relácii. My sme to otvorili vlastne tento chat My sme to kontrol otvorili, ako tému. presne tak, začiatkom septembra. Tak ja si myslím, že Európska komisia by skutočne mohla začať rozmýšľať nad formou rebrandingu, pretože momentálne s touto ťažobou, ktorá okolo nej momentálne objektívne existuje, tá dôveryhodnosť inštitúcie alebo nejaké tie morálno alebo etické postavenie alebo, ako by som to povedala, autorita, kredibilita a rešpekt, oni sa nemôžu skutočne diviť, že za tejto situácie Európska komisia má čo robiť, aby nie prostredníctvom nástrojov, povedzme, sankčných alebo vyhrážaním sa, siahneme vám na peniaze, ak nás neuposluchnete a tak ďalej. Ale momentálne práve Európska komisia je v tej pozícii, aby preukázala, že naozaj si to postavenie zaslúži aj z toho nejakého, ako by som povedala, z toho morálneho a etického hľadiska, lebo sú tu právne otázniky a pán bývalý eurokomisár nás často karhal, ako fungujeme na Slovensku z hľadiska právneho štátu. Nuž a teda naozaj vodu káže, víno pije. To sa nedá nejakým iným priliehavejším porovnaním pomenovať. Poďme od neho, ale to ináč veľmi súvisí, lebo naozaj hovoríme tu o digitálnom eure, ktoré má nejakým spôsobom zamedziť praniu špinavých peňazí, respektíve tie toky finančné nejakým spôsobom sprehľadniť, aby to bolo čisté. A do toho eurokomisár tie špinavé peniaze pral, respektíve je z toho obvinený. Uvidíme, ako dopadnú súdy. V každom prípade je to také kuriózne. No. Poďme sa ale pozrieť na to. My sme tu už spomenuli ten chat control. Išlo o to, že pod zámienkou boja proti sexuálnemu zneužívaniu detí, čo teda naozaj je vážna vec, sa mali monitorovať všetky komunikácie na všetkých komunikačných platformách, ktoré bežne používame, či už je to WhatsApp alebo ďalšie. A niekto by skontroloval tie správy a prílohy k ním ešte predtým, než by ste ich vôbec odoslali. Čo znamená, že vy ako používateľ tej platformy by ste museli odsúhlasiť v nejakých všeobecných podmienkach, že s týmto súhlasíte a tým pádom by ste boli monitorovaní. Bola platforma, ktorá povedala, že toto robiť nebude, že radšej odíde z trhu, to bol Signál. No, chat control neprešiel. Ozvali sa hlasy, začalo sa o tom kriticky hovoriť, začali sa pýtať a jednoducho pochopili, že tadeto cesta nevedie k bezpečiu detí pred sexuálnymi predátormi. Teraz máme na stole digitálne euro. Práve dnes sa to riešilo, bola debata k tomu, že nabiehame na prípravu na digitálne euro, pripravuje sa legislatíva. V roku 2026 by mala byť tá legislatíva prijatá, čo už je dub, budúci rok. V roku 2027 by sa mohla začať pilotná prevádzka a eurosystém by mal byť pripravený pre potenciálne prvé vydanie digitálneho eura v roku 2029. Čo je veľmi skoro. Poďme si povedať, čo to digitálne euro vlastne je, lebo ľudia si myslia, že digitálne euro je to, keď majú v internet bankingu nejaké nástroje a že používajú svoj účet v banke cez internet, ale to tak nie je. Nie. Čo to je? Ja použijem definíciu, ktorá je oficiálna na stránke Európskej centrálnej banky. Digitálne euro by predstavovalo digitálnu formu hotovosti, vydávanú centrálnou bankou a dostupnú všetkým v eurozóne. Oni v podstate predstavujú ako digitálne euro, ako ďalšiu formu spôsobu platenia. To znamená, že predpokladá sa, že bankovky, mince by naďalej existovali, účty by naďalej existovali, ale že toto by bola nejaký ekvivalent hotovosti alebo nejaká digitálna forma. Oni to nazývajú digitálna forma hotovosti s tým, že odôvodňujú to podľa stránky Európskej centrálnej banky predovšetkým tým, že by mohlo dôjsť k zjednoteniu trhu
s digitálnym eurom alebo s touto ako keby novou menou alebo novou jednotkou na platenie, s tým, že podľa ich názoru v príliš veľa štátoch, myslím, že v 13 alebo viac ako 13 z členských štátov Európskej únie hrajú prím medzinárodné platobné karty, ktoré sú vydané mimo Európskej únie a že teda cieľom by bolo to, aby sa vlastne zjednodušil prístup, bolo bezplatný prístup vlastne k používaniu toho digitálneho eura. Ja som to pochopila tak, je tam asi 150 strán v angličtine, kde sa snaží vysvetľovať, v čom spočívajú výhody. Pointa pre mňa z toho celá vyplynula, že v podstate by sa mali vytlačiť kreditné karty alebo debetné karty a jednoducho v mobile, v aplikácii, je tam aj také inštruktážne videjko, v mobile, v aplikácii by ste mali nejakým spôsobom používať to, čo už teraz používame ako klasicky cez nejaký mobile banking alebo internet banking, že by tam malo byť aplikácia pre digitálne euro. Pričom zaujímavé je, že náklady na toto by mali byť až 6 miliard eur, aby sa toto celé zaviedlo. Áno. A s tým, že našla som si na stránke Európskej centrálnej banky, že teraz prebieha prípravná fáza, že rok 2026, ako ste správne spomenuli, bude tzv. Legislatívnym rokom, čiže mali by sme všetci zbystrieť pozornosť, najmä aj naši europoslanci, ktorí sú tam, alebo výslanci, ktorí by mali vnútroštátnej úrovni signalizovať, že niečo sa deje na celoeurópskej úrovni, kde by sme mali zbystriť pozornosť. Čiže legislatíva pripravená možno, že je, ale ešte vlastne nepoznáme podrobnosti. Ale čo je zaujímavé, že firmy, ktoré budú toto realizovať, už vybraté boli podľa Európskej centrálnej banky. Citujem, vybrali sme poskytovateľov, ktorí sa majú podieľať na budovaní platformy digitálneho eura. Patria sem súkromné spoločnosti, vybrané prostredníctvom verejných súťaží a 6 národných centrálnych bank, ktoré dodajú kľúčové súčasti systému. Je medzi nami aj tá naša? To ja neviem. To nevieme. To tam nie je špecifikované. To tam nie je špecifikované. To tam nie je špecifikované, čiže ono ako keby teraz bola tá nábehová krivka alebo také tie prípravy po tej technicko-organizačnej stránke, ak som pochopila. Čiže dali sa dokopy nejaké financie, nejaký rozpočet, platformy, ktoré by to mali realizovať a potom by sa to malo spustiť. Čo si myslím, že je teda najväčší trik, ktorý sa veľmi často používa, je, že sa uvedie, že táto aplikácia alebo tieto formy digitálnej nejakej inteligencie, digitálneho pokroku, že sú zadarmo. No, zadarmo nič nie je, platíme osobnými údajmi a platíme súkromím. To, že nás to nebolí v peňaženke, alebo to, že neplatíme pravidelné mesačné poplatky napríklad za vydanú kreditnú kartu alebo za internet banking, to neznamená, že neplatíme niečím, čo je oveľa vážnejšie a čo je oveľa cennejšie a čo môže mať väčšiu hodnotu práve pre tieto digitálne platformy a to je naše súkromie a osobné údaje. Ja som si na toto teraz sa zamerala presne na tieto veci. Prešla som si rôzne stránky naše zahraničné, ktoré sa venujú bezpečnosti internetovej a kryptomenám a všetkým týmto veciam. Lebo aj tie kryptomeny momentálne vyzerajú, že sú ako keby v ohrození, aspoň teda to takto tvrdia. No, v každom prípade konkrétny jeden príbeh, teraz tieto dni, jedna konkrétna slovenská banka, nebudem ju menovať, za reklamu nás neplatí, aj keď neviem, či toto je práve ten typ reklamy, ktorý by chceli mať, ale oznámila, že klienti, ktorí v nejakom čase nebudú, respektíve budú chcieť používať len tú klasickú plastovú kartičku, niektoré skupiny klientov, nie všetky, už nebudú mať služby tejto banky zadarmo, už si budú musieť platiť nejaké tie balíky. Zadarmo ju budú mať len tí, ktorí budú používať internet banking v mobile, alebo teda tou stiahnutou kartou v mobile budú platiť hodinkami, čiže inými spôsobmi, nie kartou klasickou. Banka týmto krokom signalizuje,
signalizuje, to teraz citujem z toho vyhlásenia, že chce väčšinu svojich klientov presunúť do plne digitálneho sveta a argumentuje bezpečnosťou. Ako tam sú rôzne, že ako je to bezpečné, lebo tých podvodníkov v tomto svete je kvantum a vieme, polícia varuje priebežne o tom, že útočia takíto ľudia. No a teraz ja som si pozrela, že aké konkrétne riziká sú po presune takého klienta do kompletne digitálneho sveta, čiže aj v tom prípade toho digitálneho eura. A experti argumentujú týmito vecami, že ide o stratu súkromia, že každá tá digitálna transakcia zaznamenáva čas, miesto, sumu, účel. A teraz taký konkrétny príbeh, napríklad si niekto kúpi nejakú hračku pre dospelých, hej, konkrétne týmto sa argumentuje. A vaša banka, respektíve niekto, kto vidí do tých vašich transakcií, bude presne vedieť tieto detaily a otázka je, že či je to bezpečné pred zneužitím, lebo naozaj mnohokrát ľudia platia za rôzne veci, majú nejaké diagnózy, ktoré sú chúlostivé, ktoré nechcú nejakým spôsobom zverejňovať, lebo by to bolo nepríjemné, ale keď zaplatia za ten liek, niekto už bude vedieť, že aha, tak on si taký liek vybral. Tak. Čiže strata súkromia. Určite. A podľa mňa si to uvedomuje aj ten, ktorý prišiel s týmto nápadom digitálneho eura, respektíve platformy, ktoré vďaka tomuto zarobia až do 6 miliard eur, respektíve nie len samotné platformy, ale všetko, čo okolo... Áno, všetko, čo okolo toho vznikne. Pretože keď vlastne som si prechádzala presne k tomu nejaké materiály, tak značná časť je venovaná tomu, prečo sa vysvetľuje sa, prečo sa ľudia o to súkromie by sa nemali obávať, ale zároveň je tam potrebné uviesť, že v tých materiáloch vzniká nejaká povinnosť členským štátom prostredníctvom nejakých komunikačných kanálov, ako keby na tej vnútroštátnej úrovni pomôcť podporiť túto myšlienku. To znamená, že podľa mňa môžeme očakávať nejaké informačné kampane jednostranného charakteru, ktoré ako budú... je to super, hej? Tak ako boli vakcíny, teraz bude digitálne euro, hej? Podľa mňa to určite, možno, že pravdepodobne aj to je zahrnuté v tom balíku tých peňazí. To znamená, čakajme informačné kampane. Ja neviem, možno, že prostredníctvom bank, možno, že prostredníctvom nejakých... No práve, že banky v tomto keď som si pozerala tie výhrady voči digitálnej mene, tu je také, že aj bankový sektor sám o sebe môže byť týmto ohrozený, pretože ak sa teda digitálne euro ujme v širokej populácii, tu tvrdia, že ľudia by mohli presúvať svoje vklady z komerčných bank do centrálnej banky, čo by im spôsobilo problémy s likviditou. Samozrejme. Čiže teraz otázka, že kde... Samozrejme, nejaký jednotný postoj bankovej asociácie alebo jednoducho nejaké takéto som ešte nezachytila. Možno, že aj práve preto, že tá legislatíva sa pripravuje. Že čakajú, kým to bude. A ono to nastane. Ja si myslím, že v tomto momente sme s Európskou úniou a Európskou komisiou asi tak, že také ticho pred búrkou. Pretože ako to tak čítam, že nariadenie Chat Control vyskúšali sme, neprešlo, lebo teda tam vzniklo to riziko z povinného skenovania a povinného monitorovania, tak teraz to povedali, že spravia takú soft verziu, že to bude dobrovoľné, ale nevie sa ešte ako. Medzi tým nám tu číha taký úrad, ktorý má skratku AMLA, čiže Úrad proti praniu špinavých peňazí a proti financovaniu terorizmu. Čo teda ako dôležité to je, Určite. To sú rôzne veci. Otázka je, že akými cestami sa chceme dopracovať k potieraniu týchto kriminálnych činností. Čo tá AMLA? Tak. Čo tak je to tá AMLA má rovnakú plus mínus časovú nábehovú krivku ako digitálne euro. Čiže podľa mňa je to súčasť nejakej skladačky a nejakej takej mozaiky, kde sa dopracovávame ku konkrétnemu obrazu a podľa môjho názoru do roku 2030 Európska únia prostredníctvom nástrojov jednotného trhu digitálneho bude chcieť mať pod palcom všetky finančné
financie a obávam sa aj, že všetky údaje zdravotného charakteru, potom vysvetlím, že prečo, ale teraz sa budeme venovať tomuto. Tá AMLA vlastne vznikla nariadením už v roku 2024. Má ako úrad fungovať v Nemecku, vo Frankfurte nad Mohanom a má nábehovú krivku alebo časovú ostaku, že v priebehu roku 2027 by mala mať 430 zamestnancov a od 1. januára 2028 by mala vlastne fungovať v plnej prevádzke, pričom tento úrad bude dozerať prostredníctvom takých kľúčových vybraných finančných inštitúcií vnútroštátnych na to, na čo míňajú Európčania peniaze, aby sa zachytili nejaké podozrivé operácie. S tým, že mňa tu z toho právneho hľadiska zaujalo vzťah k vnútroštátnym súdom, pretože väčšinou, keď chcete nejaký invazívny zákrok, v tom slova zmysle, že chcete sa dostať do účtov, alebo ja neviem, odpočúvať telekomunikačnú nejakú komunikáciu alebo telekomunikačný prenos medzi fyzickými osobami alebo fyzicky právnickými osobami, to je jedno, potrebujete súhlas súdu. Je to invazívny zákrok. No a v podstate tuto sa síce toleruje, že áno, potrebuje sa povolenie súdneho orgánu, keby sa niečo na tej vnútroštátnej úrovni išlo kontrolovať, sledovať. Oni môžu spraviť obhliadku, oni môžu vlastne, nie obhliadku, prehliadku na mieste samom. Oni sa môžu vybrať, oni môžu skontrolovať, oni budú mať svoje vyšetrovacie, inšpekčné a iné právomoci. Tá AMLA. Aby mohla monitorovať vlastne ten finančný trh. Že či počkajte, čiže ona bude nadradená, ten úrad na kontrolu AMLA bude nadradený nášmu národnému nejakému kontrolnému úradu, čo neviem, finančnej správe trebárs, ako v tomto prípade? Finančná správa alebo finančné spravodajské jednotky budú v zmysle nariadenia s ňou povinné spolupracovať s tým, že posledné slovo v prípade, že sa bude jednať teda o právo Európskej únie, čo už teda sa predpokladá, že sa jedná o právo Európskej únie, pretože jednotný trh, pretože peniaze a akýkoľvek únik peňazí môže znamenať, že uniká do európskej pokladne. A tu teda si dovolím aj takú poznámku na okraj, že v 90% stretnutí s osobami, ktoré prichádzajú z Európskej únie alebo Európskej komisie, počúvam stále dookola, že Slovenská republika stále viac dostáva ako dáva do tej spoločnej európskej pokladne. Z tohto dôvodu oni odvodzujú, ja som to tak pochopila, ako keby náš nejaký záväzok tento pomer otočiť alebo nejakým spôsobom vybalansovať. Ale vrátim sa teda k tej téme, že vnútroštátny súdny orgán, to znamená náš súd, nebude môcť skúmať potrebu kontroly a ani nebude požadovať informácie, ktoré sú v spise tohto úradu, v tej AMLE. A zákonnosť rozhodnutia AMLY podlieha iba preskúmaniu Súdneho dvora Európskej únie. Čiže slovenskí občania budú viac menej podriadení vyšetrovaniu v prípade, že nie slovenskej jurisdikcii, ale európskej. No, priamo, hej? Slovenský súd bude mať trošku takú, ja si myslím, že to bude také, slovenský súd, čo potom bude vlastne skúmať? Slovenský súd nebude môcť ísť do spisu, nebude sa môcť pýtať, že prečo to odo mňa chcete, aký je ten účel, to znamená, že nebude mať všetky informácie. Kde sa ten človek bude brániť. Ako teraz, viete, čo mi to pripomína? Teda povedzte, že či som úplne mimo, alebo že či to tak nejak je. Keď zmrazili účty, majetok občanovi Slovenskej republiky preto, lebo bol podozrivý, ako dali ho v podstate na sankčný zoznam. Hej? Pán Hambálek. Áno. Zrazu z ničoho nič, jednoducho on, to som vtedy sledovala veľmi pozorne, zrazu ako keby nikto nevedel, že kto môže konať v tomto príbehu a kde sa on vlastne má obrátiť, na koho má poslať nejaký svoj podnet, aby preskúmal samotnú tú skutočnosť, že uvalili sankcie na jeho osobný majetok z nejakých dôvodov. V jeho prípade tak mohol urobiť, a neviem, či to urobil alebo neurobil, buď takýmito diplomatickými cestami, čo som pochopila z médií, že ten, ktorý to inicioval, ten zápis, to bolo nejaké naše ministerstvo alebo nejaký aktivista cez ministerstvo, to neviem, aby indikoval potom v podstate Rade a Európskej komisii, respektíve ten, kto o tom rozhodoval, že už je to nerelevantné alebo dôvod odpadol, ale oficiálny súdny spôsob je
je na toto Všeobecný súd Európskej únie v Luxemburgu. No, čiže už musí ísť slovenský občan niekam inám mimo krajinu, kde platí dane a kde by sa mal dovolať spravodlivosti. Presne tak. Ja som sa zúčastnila zhodou okolností, keď som tam bola na stáži jedného pojednávania, kde jeden sýrsky občan sa vlastne žaloval Európsku radu a Európsku komisiu za to, že ho dala na sankčný zoznam alebo teda vyvinula nejaké takéto represívne opatrenia voči nemu. A čo bolo pre mňa také celkom ako paradoxné, že vlastne tá osoba bola napísaná na tomto zozname s úplne inými identifikačnými údajmi, ako v skutočnosti mala a ako isto vieme, niekedy vlastne v iných, povedzme, moslimských krajinách to meno, priezvisko je v podstate skoro ako keby podobné, alebo nie je tak dobre rozlíšiteľné. A on jednoducho sa bránil tým, že ja som sa narodil v iný deň, ako vy máte evidované a tam jednoducho, ja som nechápala na tom pojednávaní, ako sa tá osoba mohla dostať na sankčný zoznam, keď nebola riadne stotožnená. A naozaj tam vtedy tí zamestnanci tak celkom hapkali a bola som v podstate nepríjemne prekvapená, že základné veci, ako je stotožnenie osoby nielen podľa mena, priezviska samozrejme, ale aj podľa iných údajov, ako dátumy narodenia, hoci oni majú iný kalendár, ale jednoducho toto musí byť spárované. Čiže to je odpoveď na vašu otázku, kde ktorý súd. Tak v Luxemburgu. No, tak to sa tešíme. Ja idem ešte na tieto rizika, ktoré tu pomenúvajú experti na financie v súvislosti s digitálnym eurom. A to je teda fakt, že to digitálne euro môže byť programovateľné, čo znamená, že môže nastavovať isté druhy obmedzení. Hej? Dátum expirácie, obmedzenie sumy výdavkov, dokonca účel využitia tých financií. Aj toto, teda som sa dočítala. Môžu vládne inštitúcie v tomto prípade pri zavedení digitálnej meny, digitálneho eura nadiktovať občanom, na aké účely môžu svoje peniaze používať? Dokonca, že dať tam nejakú expiračnú dobu. Ako mne to pripomína systém kreditov z Číny. Hej? Nechovate sa tak, ako máte, tak jednoducho tá digitálna peňaženka vám nedá to, čo potrebujete, alebo si nekúpite to, čo chcete. Môžu? No, podľa mňa... No, tu už ideme do takej tej oblasti, že ľudské práva. Je také dosť základné. Určite. No, tuto v podstate, keby sme sa dostali do tohto modelu, že jedinou alebo základnou tou menou je digitálne euro, tak skutočne sa euroobčan dostane na úroveň slabšej strany a skutočne môže nastať k tomu, že z nejakých dôvodov, ktoré on na začiatku nemusí vedieť hneď identifikovať, jednoducho mu budú bloknutý prístup do nejakých služieb a on potom tým pádom bude musieť sa, keď bude potrebovať nejaký proste obnos peňazí, on sa potom bude musieť obrátiť na nejaké iné zdroje financií. Preto si myslím, že z hľadiska opatrnosti nie je, ale to teraz ja vystupujem opačne, jak sa píše na tej stránke, že promovať v každom vnútroštátnom štáte, že toto je jediný, bezpečný a bezplatný. No, keby to bol jediný prostriedok, to by som určite, ja z môjho, ale sedliackého rozumu nie som financmajster. Máme my právo, neviem, ako to je v iných krajinách, ale je právo používať hotovosť zaručené? Tak, mali by sme o tom možno diskutovať, už sme tu mali referendá rôzne, možno aj digitálne euro je tak vážna téma a tak vážny zásah, že otázka je, či by, viem, že Rakúšania riešili právo na hotovosť takýmto spôsobom, veľká diskusia bola, či by napríklad nemalo byť chcieť poznať vôľu občanov, či chcú mať hotovosť, či chcú mať to digitálne euro, alebo akým spôsobom nejako rešpektovať vôľu toho ľudu. No, vzhľadom na to, že tá legislatíva stále neuzrela svetlo sveta v tom slova zmysle, že my nevieme v tomto štádiu, že ako bude to nariadenie postavené, že či to bude na fáze, teda nafázované tak, že najskôr dobrovoľné a potom sa to bude nejakým spôsobom prehodnocovať. Čiže môžeme sa len domnievať, že... Veľa času nie, keďže do roku 29 by to malo byť spustené naplno. Práve preto v roku 26 nás čaká zvýšená ostražitosť, tak jak napríklad pri tom nariadení Chat Control
kontrol, že či to... Čiže to teraz odkazujete našim europoslancom, alebo komu? Kto má byť zvýšene ostražitý pri týchto veciach? No určite europoslanci a naši zástupcovia, alebo jednoducho, veď tam máme aj nášho vicekomisára, neviem, že ten má obchod, alebo aké má teraz záležitosť, tam sa teraz prerozdeľovali posty, ale v podstate tá zostava, ktorá bola v Európskej komisii, zostala taká istá, len sa nejakým spôsobom prerozdelili kompetencie. No a samozrejme strážne psy demokracie, médiá. Aj vnútroštátne, aj tie európske by nemali nejakým spôsobom rezignovať na to, aby, lebo tu už sa rozprávame naozaj o Európskom dohovore o ľudských právach, jak bolo nariadenie chat control. Čiže to znamená, je to právo Európskej únie, ale to neznamená, že nemôže zasahovať do tej ľudskoprávnej roviny, tak ako to bolo v tom prípade nariadenia chat control. Otázka je, ale naozaj, že či má kontrolu nad pohybmi na našich účtoch, lebo ja beriem všetko to, že treba riešiť boj proti praniu peňazí. To banky majú nastavený systém hlásení, kde nahlasujú podozrivé pohyby, čiže to funguje. Alebo teda teoreticky to funguje. Aj prakticky. Aj prakticky to, ale tak dobre, povedzme si, že vidíme rôzne príbehy rôznych ľudí. Nebudem teraz hovoriť o kajúcnikoch všelijakých a podobne, to teraz nie je naša téma, ale proste banky ten systém nastavený majú. A teraz ide o to, že by sa obišli vlastne tieto jednotlivé naše banky, kde my máme účty tuto niekde v Bratislave alebo v Košice alebo kdekoľvek a priamo tá Európska centrálna banka by získala možnosť mať kontrolu nad našimi účtami, nad tým, čo sa tam deje. Ako Adena si to neviem predstaviť, že 500 miliardy euroobčanov, ktorí teoreticky môžu mať nejaké účty, by boli pod kontrolou nejakej Európskej centrálnej banky, lebo to je možno tých 6 miliard nákladov, o ktorých hovoríte. Otázka z tej zákonnej pozície, ako sudkyňa, ako špecialista na zákony, čo na toto hovoríte? Je to možné? Mňa čo najviac zaujíma je, aby slovenské súdy neboli bezzubé. Aby slovenská jurisdikcia v prípade, že sa zasiahne do ľudskoprávnej roviny jednotlivých občanov Slovenskej republiky, aby slovenské súdy a slovenskí sudcovia nemali zviazané ruky za chrbtom a nestali teda v pozore len preto, že sa jedná o Európsku centrálnu banku. Toto je to, na čom by som dávala v podstate pri tom nariadení úplne absolútne najväčší pozor. A čo sa týka vlastne toho odchytávania podozrivých informácií, ja som chcela v banke uviesť len jeden príklad. Nedávno bolo zverejnené, že pán prezident odvolal jedného nášho bývalého kolegu z postu sudcu, pretože disciplinárny súd ho odsúdil k tomuto teda zbaveniu funkcie. Ale keď sa vrátime na prapočiatok, tak hoci súdna rada má sekciu vyhľadávania informácií, hoci spolupracujeme s neverejnými registrami a tak ďalej, keby nám neprišlo oznámenie o podozrivej bankovej operácii, kde mal táto osoba robiť vklady, výbery 300-350 tisíc eur, a keby toto nebol ten impuls na začiatku, tak my by sme sa ani nemali ako dozvedieť, že vlastne tento sudca mal nejaký majetok, ktorý sme potom zistili, že nepriznal a už sme sa začali o tomto rozprávať a točiť okolo tejto témy. Čiže na tom príklade som chcela uvieť, že ja si myslím, že ten systém zasielania nejakých finančných spravodajských informácií alebo podozrivých operácií funguje, pretože niekto si môže povedať, že teda sudca môže všetko, alebo je mimo zákon, ale na tomto príklade som chcela demonštrovať, že to tak nie je. Bol to sudca, bola to podozrivá operácia, prišlo nám to na súdnu radu, rokovali sme a teraz vlastne ten pán kolega bol odvolaný z funkcie sudcu. Bývalý pán kolega. Budeme to všetko spolu sledovať, ten rok 26 a tú prípravu legislatívy. Myslím si, že sa o tom ešte budeme rozprávať a bude to zaujímavé. Ďakujem pekne, že ste prišli. Dovidenia. A ja ďakujem za pozvanie. No a mojou hostkou dnes bola Dana Jelinková-Dudziková. Ďakujeme za pozornosť a vidíme sa pri ďalšej epizóde relácie Teraz takto s Ankou Žitnou. Dovidenia.